Ak si myslíte, že sa dá alternatívny volič osloviť ináč, ako tým, že mu ponúknete reálne, objektívne informácie v tom priestore, ktorý on sleduje, ja budem veľmi rád. Informácie. No, tak on povie chlapíkovi, hej, ktorý má na starosti ministerstvo vnútra, aj tie jednotlivé oddelenia, že ich rozpúšťa. Rozumieš? To nie je, že to on povie večer v správach svojim debilným divákom. Nie. Lebo dnes už iba debil pozerá tú RTVS-ku, hej. Nie. On klame priamo jemu do očí. Rozumieš? On mu tvrdí, že niečo urobil, čo ten minister vie, že neurobil. A my tiež vieme, že to neurobil. Ale on ti to vysloví. Hej? No a prečo vrejme, že mám zlú náladu? Ja som včera platil dane. Hej? Som musel, že koniec marca. Hej? Ja som minulý rok vytvoril reálne hodnoty, na ktoré si mohol hrábnuť, chytiť do ruky. Hej? A zarobil som to vymenil, tie hodnoty, ktoré som vytvoril, som vymenil za peniaze. A z tých peniazí, ktoré som si zarobil, to sú moje peniaze, hej, som včera odsypal štátu. A teraz tie peniaze idú na sojové latečko a na žrádlo pre rodinu toho hajzla z tej RTVS-ky, ktorý úplne, ale s prehľadom klame. Hej? Takže, pani Šimkovičová, hej, pán Danko, pán Michalko, haló, dobré ráno, kľudne to rozpuste, rozumiete? Kľudne tú krabičku tam, rozpustite to, zavrite to. Nech ľudia pozerajú Markízu a Joku, mne to je jedno. Ja nie som ochotný platiť takýchto ľudí. Ako už ma neserte, krucinál. Rozumieš? On jemu do očí bude klamať a bude niečo tvrdiť. A keby tam nestál, to znamená, keby to hovoril do kamery, nie je nikoho, kto by to vyvrátil. A on si bude klamať každý boží deň. A ja, debil, budem robiť, hej, a budem ho živiť. Pani Šimkovičová, haló, krucinál, Danko, kde ste všetci? Ako toto my máme živiť? Doriti? Ako nehnevajte sa na mňa. Kľudne zavri, normálne, tam daj zámok, krucinál, reťaz tam daj na to a nech si idú kam chcú. Ja toto nie som ochotný živiť. Rozumieš? Nie som. Ako môžu vrešťať koľko chcú. Jeho robota nie je klamať. Klamať v priamom prenose ešte do očí človeka, ktoré obviní z niečoho, čo neurobil. A on mu to do očí mu klame. Čo si myslíte za tie večerné správy? Hej? V tom rozhlase. Koľko lží počujete každý boží deň od týchto špinavcov. A oni budú podpisovať petíciu, aby ste sa neposrali. Chodte si všetci hľadať robotu, kde vás Lichtner nebude platiť. Ani žiaden iný Slovák. Nájdete si, chodte k prihratému Alexovi. Chodte do Smečka, tam priteplený Alex vás bude platiť. Ja s tým nemám problém. Môžeš si tam klamať koľko chceš, ale nie je za moje bohatí. Toto, vieš čo? Adrianko. Kľud. Narúžuj sa. Kľud, dýchaj.